som si toto zobral pre kontrast, aby ste videli, kam to smeruje a kde to začalo v tej histórii. Ja si to zatiaľ odložím. Prosím vás, my sme tu mali hrať dneska predstavenie nazvané Romeo, Julia, vírus. Ale žiaľ, viete, doba je zlá, umeniu nepraje. Herci len v noci spia, cez deň špekulujú. No. Tiško. A herečky naopak. No. Choď. Ja som dokonca uvažoval, že angažujem holuby, neviem teda, že by som si založil, neviem, či ste videli, ale holuby vymysleli techno. Holuby chodia, robia hlavičku. Techno vymysleli. No nič. Skrátka, proste mám problém. Hej, daj to tam, všetko je jedno. Máme taký problém, prosto nejak som rozposielal texty mailom a nedopadlo to dobre. No ja vidím, tak čo mám robiť, no prosto... Je to... Časy sú zle. O umenie snažíme sa márne. A všetko, čo ľúbime a cítime, vlastne robíme len virtuálne. No predsa však, kto kladie naše ruky na klávese? Duša. Tá v nás sejvuje Google a skúša vždy nejaké nové pripojenie. Dámy a páni, predsa len skúsime predstavenie. Ja teda neznášam poéziu, nemám rád básne. V podstate chcem iba vášeň, tu hľadám a všetko krásne, možno aj potlesk. A za ten sen malý rád dojdem, hoci do Laskavy. A tam budem hrať do smrti príbehov, pretože som principál. Je principál, no. A kde si bol? Čo, kde som bol? Čakáme na poštu. Nemáme texty. Už zase? Už zase. Viete čo, bežte mi z cesty. Ja myslím, že na čo je text? Však predstave, ja vidím Veronu. Tam príbeh milencov od zrodu do skonu. No? Vadí som na maili, na Skype, na čete. Pýtam sa, kde koho o textoch neviete? Tak mi aspoň prezrať tému. Tému. O tom, jak muž miloval ženu. To je objavné, nie? No však, pozri, bola to láska, jak vírus, čo software ničí. Jak... čo to bolo? Botnet. Jak Rusi v zahraničí. Ale my nemáme príbeh, ani len rím. Už zase? Už zase. Tak čo s tým? Mali sme hrať. Však ale vy hráte? Aha, ako dobre, aj sa smejú. Ako nik, no? No, to bol tak maximálne požiarník. Čo požiarník? No... Pozrite, ja myslím... Ja viem, no... Uvidíš, funguje ti to! No, požiarník. Pozrite, my budeme hrať za chvíľu malú. No, ja viem, trošku sa tak ako čertíte. Myslím, že tam pán má kalera. No, tam tá pani má zase skalu. Tak, no ale keď divadlo umrelo, a čo? Bežte si do kina. Hej. Zabil si Shakespearea. Bratranec Chaplina. Ajda už pajda a práve preto na zimu mení sa aj Rigoletto. Hej. Pozrite, toto sú reči blázna. My musíme hrať. Ja teda nechcem, ale kasa je prázdna. No. Ja teda viem, všetko je prehrané. Ale možno ešte nie. Bude to taký experiment. Dokonca možno aj umenie. Však každý má postavu, nie? A každá má jasný štýl. Keď príbeh postavím, každý rád pôjde s ním, no? Začneme predstavenie. Prosím vás, odhoďte ten kalerát, hej? No dobre. No. Veď my vieme celkom hrať. No, celkom áno. No. Sme ako kukučky. Vieme naklásť do cudzích hlav nádeje, sny a tiene? Áno, práve s tými snami, s vami snívať chceme. Áno. A príbeh môže mať 1000 tvári. A jeho postavy, každá sa ináč tvári. Milenci, dojčky, kominári. Tí všetci po niečom túžia. Áno, muži sa ženú a ženy sa mužia. Za lásku, ktorá je teda asi v každom. Želáme pekný deň. To sme my, obchodníci s dažďom. Túlavá spoločnosť prepadla. Prosím, dámy a páni, teraz budete svedkami jedinečného experimentu. Choďte sa pýtať. Áno. Za malú chvíľu vám ukážeme, ako by to vyzeralo, keby mal Shakespeare k dispozícii túto úžasnú komunikáciu. Dovolili sme si prepísať čas jeho drámy, teda zahráme vám príbeh Rómea a Júlie tak, ako by ho napísal starý Will Shakespeare, ibaže úplne inak.
pretože teda ako ste zistili nejaký vírus, no skrátka nedošli tie texty, ale napriek tomu sa pokúsime o tento experiment. Ako by to teda vyzeralo? Sme vo Verone, predstavte si Veronu v takom, myslím tak, no je to stredovek, hej? Čo si budeme hovoriť? Predstavte si stredovek. Je to asi ako súčasné Slovensko, akurát je to stredovek. Máte? Máte, dobre. A tam v krásnom dome žijú Montekovci. Oproti ním cez ulicu Kapuleti. Nemajú sa radi. Nemajú. Jedni hekujú druhých. No skrátka, nepríjemná situácia. A mladík z domu Montekov, Rómeo, sa už týždeň neukázal. Pozrite, sa neukázal. Jožko, to máš hrať, že sa neukázal, nie neukazovať sa. Ja sa mám ukázať a preto som sa neukázal. Tak mám 4 roky som študoval herectvo, zahrám stav duševný. Nie tento stav, Jožko, dneska není sme naturalistickí. Nelen práve teraz Jožko, ide ti z hlavy kábel. To by došlo, lebo som na dráte. Aha! Som pripojený. Výborne, ale lepšie to bude, keď pôjdem tam. No tam musíš, koľko ti vydrží baterka. Ty vyzeráš tak, že dosť dlho. To som síce nepochopil, ale sa mi to páčilo. Jožko, ty si celý náš súbor. No, pozri sa. No to je celý súbor, fakt, viac ich nemáme. Odtiaľ to sem je to národné, zvyšok avantgarda. No, to hrá jak malé komorné zoskupenie, ale žerie jak filharmonia. Sadni si. Dámy a páni, predstavte si, že toto je Rómeo. Už z voľby herca je jasné, že sme toto predstavenie poňali avantgardne. Hej. Rómeo s červenými očami. Po týždni četovania a hľadania lásky úplne zúfalý. Jeho priateľ Merkúča, teda ja, ho konečne objavil v nejakej zapadnutej diere s Wi-Fi pripojením. Tak tu si, celé dni schovaný? Bol som už na pôde, 2 dni aj vo vani. Rómeo! Matka je v šoku, otec sa obáva. Sedím pri laptope, čo mi ostáva? Som celý bledý, aj smrť sa ma zľakne. Chýba mi neha, mám z toho normálne akné. Rómeo, v normálnom svete máš viacej šanci, tak vidí von, niekde na slnko. Však sme v renesancii. Tak, drahý Merkučo, človek je divný tvor. Keď hľadá lásku, tak nájde monitor. Otvárať láske chceš všetky brány, čo? A že už týždeň si na sieti a bez ochrany? Ja poznám takýchto frajerov. Čo, nevieš, že Verona je plná hackerov? No, už raz ste dostali, spravia to znova. Viem, ty si ma vždy ochraňoval. Áno, držím nad tebou ochrannú ruku, už si zabudol? Vírus na Facebooku. Aj na inom fóre. Dobre, staráš sa o mňa. Tak. O tvoje srdce chore, ktoré sa predo mnou iba zaviera. Zabudol si na naše heslo? Nádej, ochota, dôvera. No vidíš, a to heslo ti vždycky bolo vhodné. Áno. A stále ho využívam. Pekne pod skratkou NOT. Čo to tam Teraz našiel som jedinú pravú. Pozri, čo píše mi, že jakú správu? Konečne láskou strápený Rómeo objavil na neznámom, teda nemenovanom fóre spriaznenú dušu. Keby tak tušil, keby tak vedel, kto sa skrýva pod ním. Bola to nič. S tomu Kapuletou. Z nepriateľského prostredia, lenže to tam nevidno. Pozrite sa na ňu, najkrajší zjav vo Verone. Miery 40, 110, 58. Božník, že nemožné, ale dá. A tak dvaja, ešte nie milenci, začali komunikáciu. Keby ste si nasadli okuliare, tuto by ste videli, jak to takto to behá, alebo aj inakade. RPčkom?